Robo Jakab túži po psíkovi, no stále si na to netrúfa. Ak chcete zvieratko aj vy, zvážte svoje možnosti, najmä teraz, pred Vianocami. To, že je pes najlepší priateľ človeka, potvrdil aj Robo Jakab. Na obrazovkách Jojky sa objavil v seriáli Bodka, kde stvárnil hlavnú úlohu detektíva, ktorému napomáhal chlpatý haukáč. Je to tak, a ten štvornohý kamoš ťa nikdy nezradí, pretože nemá také pozitívne v úvodzovkách vlastnosti, ako máme my ľudia. Počas našich rozhovorov ich často prirovnával k ľuďom a snažil sa všetkými spôsobmi pozitívne vykresliť charakter štvornohých miláčikov. Je oddaný, neohovára. Pomôž mi ešte s takými pozitívnymi vlastnosťami, a teda s negatívnymi ľudskými vlastnosťami. Napriek tomu je ale v rozhodnutí mať vlastného psa veľmi zdržanlivý. Myslíš si, že by si mal čas na to, že by si ty zaobstaral štvornového kamoša domov? Či by som mal na to čas? No nemám. Ale určite raz tomu príde, lebo je to naozaj výborná energia, lebo ten pes vám dá iba to, čo mu dáte vy. Aj preto by sa mnoho ľudí rovnako ako on mali zamyslieť nad tým, či skutočne budú mať priestor sa štvornohým miláčikom venovať. On by ale žiadnu ponuku zahrať si opäť so zvieratami neodmietol. Je to očisťujúca práca, veľmi náročná, ale zároveň s tými zvieratami očisťujúcami. Dokonca by možno prijal aj zahraničné angažmá a prezradil aj prečo. A s tým psom si rozumiete, nemusíte ovládať žiadny jazyk. Teda asi rozdiel je sadni a sit down, Jeffrey. Tak asi je to akože, ale myslím si, že to by som sa naučil tieto povely. Alexandra Orviská, televízia Joj.